Can I kill you, brother? Cortátko! I love you, España coffee, cortátko! Ranné vtáča dál skáča. Ja som dneska sa zobudil neskoro, kedy 7:30. Toto je moja Achillová päta, Liga majstrov. Futbalíky, sledovať do noci. No do noci, že nie je to zase do noci, ale do tej 11. to je. Dneska ideme roztrhnúť Dávidka Zámečníka na wavepool. Štvrtkové ráno patrí vždy lapám. To znamená, že Dávidko bude zase kňúčať, zavíjať od bolesti, keď sa do tieto petardy budú púšťať. Vieš, čo myslím, nie? Pozri, Paťko nám nezaspal, ja neverím. Neverí ani on sám. No tak čo, ideme? Tam je naša obeť. Servus. Ako? No 2,5 týždňa, no. Áno, no. Už držím, dietujem trošku. A dvojky. Kolenko. A pridáme aj predné kolenko. Kolenko končí, jo? Koleno. Get out. You better be ready. I'm coming for you. 4th of October. I'm gonna beat you up in front of your whole crowd. Better be ready. Povedal, že ma porazí pred domácim publikom, ale kto neuniesie meč, seka jazykom. Can I kill you, brother? Can I kill you? And I do it. Understand me? You will be ready, because I am very dangerous and very smart. Cortátko! I love you, España coffee, cortátko! I can 1x, okay? To má rád. Ráno za nami.
Ideme dál. Zdravím. Vidíš, robota. Nezastaviteľný. Od roboty mám ruky po lakte už zodrané. Toto z tohto mám, Ale to je jedna faktúra a toto je druhá. Ale keď niečo chceš, musíš makať. Že? Čo? Tak je. A sol si mi doniesol? Jako? Sol si mi doniesol? Akú sol? Sal de Ibiza. Zabudol som, až dneska som mu to písal, zajtra mi to doniesol. Tak áno. Ale chcel som ho trošku vystresovať. Čo je toto? Srandujem, čo si ty taký vážny? Pohode. Počkaj, biele sú asi po 24. Dobre, a barbells sú 24, 24, 24. Dobre, sedí. Nemám peniaze, tak sobe si to naspäť. Nie, počkaj, ty si schopný. To je všetko, čo mi ostalo na kameramanov. No, ideme. Majte sa. Gazda sa stará, gazda má. Servus. To netoč. Nič, neučil som sa jak mladý, tak sa musím teraz. Aby sa mi ľudia už nesmali na mojej angličtine. Počuj, že my nemáme adresu. Zase projekt k domu, všetci volajú, vyvolávajú. Čo? Hej, kámo, už som pozeral, že kam ma to veze. Ako, dobre, ideme trošku pozrieť nejakú 3D vizualizáciu, potrebujeme dať predajničku do pucu a Tomáško je na toto najväčší expert. Tu sa to vyrába. A ideme to pozrieť. Wood Interiors. Čo, ešte sa chceš zdraviť? Aj objať sa chceš ešte? Tak by som ho nahádzal. Došli sme k Tomáškovi, pretože potrebujem vylepšiť svoju predajňu. Ako ho na to? Musím na to zabrať profesionála. Tomáško, Wood Interiors, najlepšia stolárska firma v Bratislave. Ideme spraviť z Madonna predajne Madonna Luxus predajňa, dobre? No tak ukáž, čo tu máš, čo si pripravil pre mňa. Toto sme sa bavili s Jankou, keď dáš iba späť, že hento by som spravil kratšiu tú skrinku, jednu by som tam... Toto? Tu práve, že nie, tam práve, že dlhšiu by som možno spravil, ale tu kratšiu. Čau. Čau, pesi. 3, 2. Už teraz točíme sériu YouTubeovú k môjmu zápasu, pretože King of Bratislava is back! Tak to sleduj na YouTube. Virat Krištofič. I got a different type of swagger, dude. You ain't gon' find nobody like me on your avenues. Better come get me while you can. I'm just passing through. Ask me how I get this. Blame it on my attitude. Ahoj, Pirates. Dobre. Ahoj, Piráti. Ďakujem ti, Aťelka. Tak ahojte. Niečo som si pre vás pripravil, taký trošku MMA tréning, že kde budeme robiť všetky veci, čo MMA prináša. Verím, že všetci ste veľkí priaznivci MMA a preto ste aj tu. Takže samozrejme, bude to v takom friendly tempe, aby sme to všetci zvládali a môžeme sa asi pustiť do toho rovno? Môžem nás, jasné. Žineka je tvoja a ideme na to. Super. Vytvrdil chalanisko, to sa mi ľúbi. Zaberem dozadu, poď. A iba jeden kotul a vybehnem, či čo si viac? Dobre, vydýcham. Dáme sa do dvojíc, dotknem sa ho. A ide on mne, hej, musí mi to dať, ja sa snažím uhýňať. Dá, ja mu to vrátim, jo. Tak sa hýbeme, nedotkol sa, takže... To iba tričko, to sa neráta. Ja mu to vrátim, hej. Tu a robíme, minútka, poď, ideme medzi sebou. Čiže keď poviem čas, tak rovno ten, kto to ostane, robí 5, hej, už sa ani nemusím hovoriť. Čas! 5! A vymením páťaka a robím. Poď sem, počkaj, pozerám. Poď mi to dať za to stieno, daj, iba mi to ťukni. No, ťukni. No, ešte. Hej, môžem si aj držať od seba s tými rukami. Poď, robím. Mladí ľudia majú problém sa dotknúť kotníkov. Ja neverím. Mladí ľudia sa majú problém dotknúť. Toto je ono, presne tak. Ono. Tam ten boj, vidíš to? Takto sa ide za kotníkmi. Zlatí majú chuť makať, že? Ako v pohode. Trošku ich hecovať. Motivátor Pirát. Hýbeme sa, ona mi ukáže. 1, 2, zasa hýbeme. Robím.
Átky! Jaj, som sa vyhodil, ty už nejsi taký ľahký, jak si býval, počúvaj. Piráta. Takže dnešný vlogik by som uzavrel týmto. Ja utekam ešte rýchlo do Senca na Jitsu. Samozrejme nemôžem vypaliť všetky talóny či všetky karty na prvého vlogu, pretože teraz to bude opakovanie, pretože opakovanie je matka múdrosti. Takže čekuj môj vlog Pirát Krištofič a coming soon again on YouTube platform, okay? See you, my friend!